fly. Think I can fly when I'm with fly. В року 1762 була зрядена Банická академія, а prvá prednáška v ní odzněla 1. októbra 1764. A v tomto období sa Banská Štiavnica stala centrom rozvoja vedy a techniky v Európe. Stojíme pred radnicou mesta, kde môžeme vidieť mestský erb. Áno, pastier, ktorý pasol kravy na miesta k dnešnej Banskej Štiavnice, spravil medzi zákazným boja štyrice. Leskli sa, ako by boli posypané zlatým a strieborným prachom. Sledovala jašteričky a našiel kusy zlatej ruby. Ďaleka prichádzali ľudia, otvorili bane a založili mesto, do erbu, ktorého vďačnosti pojali obe jašterice. Vyrábajú aj žetóny, vyznamenania alebo platiny.